Tak ahojte, znova sme pri snoch. Rozprávam sny, ktoré hovorím o nich, že sú naše také kompasy, ktoré nás vedú našim životom a ktoré nám dávajú na naše vedomie, že čo sa deje alebo čo sa v najbližších dňoch v našom živote bude diať. Sny treba aj vedieť dobre pochopiť, aby sme vedeli ich rozluštiť, aby sme vedeli pochopiť ich posolstvo. A niekedy to aj intuitívne cítime a preto je dobré si sny zapisovať, aby nám zostali na pamäti, alebo vidíte ako ja, že ich nahrávam a že môžete si podľa mojich snov potom vyložiť svoje sny, alebo môžete mi zavolať. Ak sa vám moje sny páčia, ak sa vám moje príbehy páčia, a jednu mám tam aj rozprávku, tak budem veľmi rada, ak mi dáte like, alebo ak si dáte odber. Takže toľko na úvod a ideme k snom. Dnes v noci som mala taký zvláštny sen, sníval sa mi o tom, že mala som mať ako keby stretnutie s mužom a nejako mi nevychádzalo, alebo mala som niekoho zohnať, bola som pozvaná do spoločnosti mojej priateľky, a neviem, či ma pozvala na obed, alebo či ma takto pozvala a mala som s niekým prísť. A hľadala som niekoho, kto by bol vhodný, ako taký kandidát na stretnutie s mojou priateľkou. Zavolala som jednému, druhému, tretiemu, každý to pozvanie odmietal. A potom jeden muž povedal, že áno, že v poriadku ide. A hneď na to sa mi ozval aj ďalší, že ide. A naraz som mala dvoch mužov a teraz som nevedela sa rozhodnúť, že ktorého. A naraz som si uvedomila, že nechcem ísť s nikým, že chcem ísť tam sama, ako keby za seba. A teraz ako to povedať tým mužom, že nechcem ísť s nimi? No a ešte som išla cez nejakú halu, cez nejaké pracovné, niečo som tam ponáhľala som sa, alebo niekto ma potom prenasledovali ma. Chcela som sa doslovne toho jedného muža zbaviť, utekala som. Tam už ma čakal ďalší muž a ten muž bol na bicykli, ale tie kolesa na bicykli nemali dušu. Tak som si uvedomila, že naozaj tie sny, ktoré vám rozprávam, že porovnávam mužov s egom, že mi to bolo potvrdené, že naozaj, ak niektorý muž, ktorý necítite taký súzvuk alebo taký súlad s tým mužom, tak znamená, že to znázorňuje vaše ego. Ale ak cítite s tým mužom súlad, alebo ak je to váš otec, alebo ak sa vám sníva veľmi taký muž, ktorý vám prináša do života radosť a z ktorého už v sne máte radosť, tak to znamená aj taký súlad so svojím takým alter egom, dá sa povedať, alebo s takým vnútorným ja, alebo spojenie sa s božstvom. Takže naozaj podľa toho sna potrebujete vycítiť, aký máte vzťah s tým mužom a vlastne čo si tam máte aj napraviť v tom sne. No a tak bolo mi potvrdené, že naozaj ten muž na tom bicykli a bez duši, že to moje vnútorné, ten môj vnútorný rozum alebo to moje vnútorné ego nemá dušu. Čiže niekedy, keď niečo rýchlo zháňate alebo vybavujete alebo ste v nejakých veciach rýchli, tak znamená, že ako keby ste boli tak zautomatizovaní, ako keby ste boli takí roboti a ako keby ste strácali tú dušu. Takže ten druhý muž mi nie je celkom jasný, ktorý to bol, ale ten, ktorý prišiel na tom bicykli, tak bohužiaľ už je nebohý, zaoberal sa týmto duchovným svetom, ale nevedel nájsť tam cestu a niektoré veci mu v živote nevyšli a bolo mi za ním veľmi smutno, keď dobrovoľne odišiel zo sveta. Ale bola to jeho voľba a tak sa rozhodol, takže ja nemám právo súdiť nikoho, ale stávajú sa aj takéto veci. Tak toto bol taký krátky sen. No a prejdeme na anielské karty srdca a duše, čo nám dnes anjeli chcú povedať. Takže anjeli nám pomáhajú rozvinúť nejaké schopnosti, ktoré v sebe máme a ktoré možno potlačujeme. Takže ja som dnes vytiahla krásnu kartu Chrám Smaragdového mora, takto vyzerá táto karta.
No keď ste sa na ňu pozreli, tak je naozaj nádherná, je taká smaragdovo-zelená, spojená s fialovou. A je to zo súboru kariet posvetných nástrojov svetla, ale je to aj z kariet anielských, kariet srdca a duše. Čiže je to karta nekonečnej kryštálovej cesty liečiteľov. Spája sa s Roselou, Sanusiemim, Metatronom a Šechinou. Toto je drahý chrám známy ako Templa Mar. Vládnu mu Metatron a Šechina. Predstavuje eterické miesto prvotného a duchovného osvietenia, znovu nastolujúcej rovnováhu stratenú v našom svete. Toto sa týka nielen ľudstva, ale aj Matky Zeme a jej prírodných a zvieracích kráľovstiev, pretože rast úrovne vibrácie, ktorá prinavracia planetárnu harmóniu, vyžaduje liečbu všetkých duší a vnímajúc bytosti, zvierat, rastlín aj minerálov. Chrám je večné miesto akejkoľvek liečby, jeho posvetný základ obsahuje čistú harmóniu anielov, stvorenia, svetlo, farba a zvuk, ktorá sa spájala s pôvodným človekom, Adam Kadmon, pred jeho pádom. Pomocou vôle a úmyslu môžeme nájsť cestu cez anielskú bránu modrej hviezdy a otvoriť svoje srdce spolupráci na programe vykúpenia. Veľký kňaz Serafíny, zvieraci a prírodní dévovia nás učia múdrosť škôl mystérií. Tie pôsobili často tajne a v rôznych časoch, aby sa uistili, že múdrosť bola zachovaná, lebo len tak sa ju môžu naučiť a zapamätať si takí ako vy, ktorých prospech duše bol, je a bude nachádzať kryštálové cesty liečiteľstva. Takže vidíte, aj takéto krásne posolstvo nám prišlo z chrámu Smaragdového mora. No a my môžeme len dúfať, že naozaj že dostanú naši, taký by som povedala, že riaditelia, alebo tí, čo riadia dnes, ako keby, alebo chcú riadiť, alebo si myslia, že riadia chod našej planéty, že naozaj prídu doslovne k rozumu, alebo nájdu, Šechina ich osvieti a aj chochma, aj všetci, lebo doslovne potrebujeme tu na tejto planéte, aby znova nám začala, ako dá sa povedať, ako z jarou, hej, keď ide mi české slovo skvétať, čiže rozkvítať, aby začali sme si vážiť ju a aby sme všetko robili preto, aby bola nádherná, aby aj my sme mali užitok, lebo aj tá karta Chrám Smaragdového mora znamená vlastne nás, čiže my sme tie chrámy, aby sme si to stále uvedomovali, aby sme sa k sebe láskavo chovali a chovali sa láskavo aj k iným ľuďom vedľa nás, čo žijú s nami, alebo s kými prichádzame do styku. Čiže všetci okolo nás, všetci sú nám nejakí partneri, nejakí blízki ľudia, alebo aj tí, čo sú vzdialení, ale máme právo my sa chovať k ním pekne a oni to cítia a možno v nich niečo rozpustiť, alebo dať im takú nádej, že je tu ešte ostalo niečo krásne a to by sa malo v nás rozvíjať postupne. Takže ja vám prajem, aby ste sa liečili svoje také boliestky, či sú psychické, či sú na fyzickej úrovni, aby to všetko postupne odchádzalo a aby ste našli šťastie a hlavne veľa, veľa lásky. Ahojte a krásny deň vám prajem.